Testujem tieto pracie pásiky Nimora, aby ste to nemuseli robiť vy. Tu sú výhody a nevýhody. Výhoda číslo 1. Ingrediencie. Tieto pracie pásiky sú plne založené na prírodných ingredienciách a enzýmoch. Bežný prací prostriedok je plný bielých diel, fosfonátov a optických zosvetľovačov, ktoré zostávajú na vašej pokožke a vstupujú do vašeho tela. Nevýhoda číslo 2. Sila čistenia. Bežné pracie prostriedky nefungujú tak dobre ako Nimora, a to aj napriek tomu, že v sebe majú kopec chémie. A teraz nevýhody. Nevýhoda číslo 1. Vaša bielizeň je jemne voňavá. Jemne svieža, nie chemicky. Som zamilovaná do tej vône. Nevýhoda číslo 2. Rýchlejšie pranie. Pranie teraz prebieha príliš rýchlo. Naplňte práčku, roztrhnite pásik na polovicu, hoďte do bielizne a hotovo. Doslova 5 sekúnd. Viac ako 1000 ľudí si vybralo pracie pásiky Nimora. Chcete ich tiež vyskúšať? Teraz máte 30-dňovú záruku vrátenia peňazí, ak nebudete spokojní. Žiadne riziko, iba výhody. Kliknite na nimora.sk a objednajte si ešte dnes.